Povieme, nech nás odfotia. Maďo, pri maminu. Excuse me, please, photo. On my phone. Yeah, Thank you. To je ako običko. Ale také, že keď padneš, tak asi už sa neodvíš. No keď padneš, tak to nie je také úplne, že ideálne. Nahráme si cestu na molo. Keď som ja na molo, aj na molo môžeme ísť. Ale neviem, bez statívu na tej kamere, iba tak na hrudi. To nie je bambus. To je, no neviem čo to je, ale vypadá to skoro jak bambus, ale asi nie. Také rakosti turecké. A ideme niekde tam. Tam. Cica, neporanica. Dieve, mačky, jedna za druhou, kámo. A to budú asi súrodenci, akí rovnakí sú. No toto je náhovno, akože takto mať. Pri hlavnej ceste takejto chodiacej koniec pláže. A nejaký kušček majú. Iba kúsok, no. Možno nejaký kušček, tí oble, už patria druhému hotelu. To je ohovň, jak sa A tí hovorí. majú tiež nejaký kušček. Asi horom by sme mali ísť. To stíhame len tak, LTT. Ty brď, aké šutre. Jaké šutriska. Ryby, mušle tu cítim. No poďte, prejdeme. Počkaj, akurát to išlo, že... No. Toto asi moja hruď nevystabilizuje. Aj má byť prečo? Ty myslíš toto z tých rýb a z týchto vecí? Ponáhľame stále moc? Či ponáhľame? Až tuto si to odopnem. Vydali sme sa na nejaké molo, nikto nevieme ani kde presne sme. A kde je náš hotel? Kde je náš hotel? Hento? Ale náš je až za tým. Ja myslím, že Durantu však tak tam budeme vidieť druhú. Nakoniec ideme. Oho, Maďo, kávu. Áno, nakoniec. Chalani chillujú. Pofajčujú. Mi šebe navzájom. Nie. Toto je oveľa pohodlnejšie. Mamina je v strese, bude lepšie video. Bude čo strihať. No určite by skočil. Komo, to sú dobré ďovry, vole. Toto je paráda, ukáž to si cvaknem. Zoberieš toto, prosím, aké máš voľné ruky? To si cvakneme. Dodržali sme pravidlo 2 tretiniek. Nie akože 2 tretinkové piva, ale a tu sú rybári. To už čo chytia, keď im sem každý takto chodí dúbkať.
Blabotat. Alebo tak. Môžem povedať, že keď pôjde na deti, tak nikam tam vedieť. Keby išiel Marek sem chytať ryby. A chytať ryby môžeme ísť aj spolu. Stačí si iba udicu kúpiť. Akurát to nemôžeme vyťahovať. Aha. Nemusíš ísť na meter. Fakt tam nechoď. Kameň. Big stone? Big stone. Bacha. Sú tu mierne prasklinky. Kameň zachytil chudačičku a cica. A kúkaj na DJI aj ty. Ja už sa nechcem ísť. Jáno. Na fotku. Maňo. Mamina sa bojí, že tuto sa človek prepadne a padne až do pekla. Aha. No asi nie. Ale chytajú tu aj baby, aj chalani. Kde je Ježiš? Mamina, nepočkáš nás volať? Nikomu nezabere, akorát keď ideme. Ale toto je super, tieto tieto ošuchané kamene, mamina, že? Maďo, spomal. Však poď a držo. Nechceš držať za ruku, Maďo? Ty vagabund jeden malý, pokakaný. Tade nechoď. No daj mi ruku, To je tuž nebezpečnejšie a nebezpečnejšie. Ako nie je to úplne že ideálna cesta, uznávam. Ale nie je to nič strašné. Lady first. Hlavne dávať pozor pod nohy, no čo ti poviem. A naspäť už pôjdeme s fotkou, no však to tak na to aj slúži. Ty ale brutálne kamene. Tento tu chytá vlastne, že tu aj není. Alebo padol do vody a všetci si myslia, že má iba nahodené. Alebo tak. Máme na takúto jazdu by si prišla. Koleso! To keď Koleso. si skočiť tam máš. Keď sa si odrazí, no. A chalani, tento vyzerá, že by... A nič. No to nie, to mi daj ruku. To nie, Maxo, nepúšťaj. To zase pr. Ako dračie kamene. Mamina, chytím aj teba? To si najväčšiu jamu vybrala, pozri. Ukáž? Mŕtvý krab? Ozaj. Vidíš ho? No nejdeme ho chytať, No. Hej, tak daj nohu, aby si sa šmykol lepšie, no. Tak je to lepšie. To je akože Maxo sa vyzná. Je to v ňom jednoducho. No, tade to poď. Hen tade. Daj mi. No skoč na ňu. Tak. Čo na ten šedý, tak. To je ako običko. Ale také, že keď padneš, tak asi už sa neodvíš. No keď padneš, tak to nie je také úplne, že ideálne. Čo sa zase bojíš? A sme tu. Halelúja. Poď tu ťa odfotím s maminou, Maďo.
Poď tuto. Kámo, to môže byť aj dosť hlboká voda. Takých 200 metrov. Povieme, nech nás odfoťa. Maďo, pri maminu. Excuse me, please, photo. No problem. On my phone. Yeah, Thank you. Oczywiście już. Hotovo? Teda, complete? Thank you very much. Aj. Fantastic, jej. To nemusí byť ani hlboká voda. Tak 40 metrov. Kámo. Ne. Tauris. Kentauris. Iba by to bolo Aha, také. či vidíš ty hotely? Čo je náš? Jeden druhý. Takže ten Tauris by bol iba asi veľký jak po tú hviezdu. A hen to je ten nie toho, čo išlo tam ten chalajsko, hen ten parádne vyzerá. Si vieš, aby Ja idem radati. to je... Čo, hrmi alebo... Royal. A my sme kde? Tamto, tá kocka? Na jeden čo na 7? Svakneme sa tu len také selfie? Stoj, Maďo. Maďo, nech je tá kocka vidieť. To je ktorá kocka? Obidve sú tam. To každý. Akorát keď ťa zoberú tie vlny dole, tak ono ťa to dosť omele od ten kamene, že omdlieš vlastne. A mi to také nepríjemné padnúť. Dobrá loďka. Tam ty dovidíš do vesmíru, ale cez more nedovidíš. Tak dovidel by som, keby bola zem plocha. Ale není. Hrmi sa, alebo ani padajú rakety. Už kto vie, už v tejto dobe. Ale ja dovidím. Jako toľko selfie menov som tu nevidel, komu, pozri. Tam koľko megatón to musí byť. Koľko megatón, taťo. Čo, odfotíme? Taťo, koľko tón to musí byť. Taťo, víš koľko to musí byť? Family photo? Komm, Bill. Ein Dreier. On my phone? Warte mal. Dreier. Warte. Mhm. Okay. Wow. Thank you. OK. Bye bye. No už tu si nemal, hej, tu si postrav, kámo. Jup. Také pekné fotky som im narobil. Sa môže pokadiť teraz z toho. Pekné, dobre spravilo, no pohode. A také klasické, že všetci sme v strede. Tu zobral aj statív so sebou, vidíš to? Už aby ho nechtiel. A čo? Aby si letela hen tam na tú druhú stranu. Čo má čopel? On má kameru, ja ho kamerujem. Čo si myslíš, že budeš sám kamerovať? Pod nohy. Divím. Zo začiatku to bolo OK. Ale sem, keby páneš, tak ťa odrazí, určite. To už to bolo brutál. Akože. Čo bolo brutál? Tuto tie kamene žiadne, áno, to už som si aj ja hovoril, že asi nebola úplne vhodná doba, tady ísť teda. Situácia, ale tak zvládli sme to, vidíš to. Kamal, tu musia byť aké ryby, keď to je toľko to rybárov.
A tu sa asi aj neplatí, to je Turecko. V Turecku sa asi nič neplatí takéto, si myslím. A keby sa aj platilo, tak to asi aj nie je nič také, čo by to kontrolovalo. Ale more im patrí, to nemôžeš zase iba tak. Dobre, ale tu asi nie je také, že rybársky lístok, alebo čo, tu si asi... Jezus. Pre kameramana volať čo? Ty, čo majú takéto loďky, kámo, to musí mať super. Že si zoberieš iba tak loďku a povieš si, že dneska sobota, víš, ak ty si ideš do Nitry, on si zoberie loďku a ide do Korele väčšitej a tam mu vlastne dojde palivo a zistí, že vlastne sa nevie vrátiť domov. Ale aký opar sa robí zase nad oným. Že vidíš ho na oranžovo všetko. A ty ani tam nedovidíš, čo ty vidíš tam po tú klitku. Čo máš, si sa ísť spať? Hodín je 8:30 večer. Ja som celkom zvedavý, jak bude vypadať záznam z kamery, keď je takto už pritmie. Ale asi zle. Takové šutry, vole. Čo sme, vole? Na Krnči? No aj ty to radšej vzdali, lebo to nie je sranda. Tam za nami to radšej vzdali. Mamina, to máš aj také tie výpravy, pravda, mať, že tady vrchom ísť, jak čo je v tých, tí mnísi, čo to majú, pravda? Tí kňazi, alebo čo to je, po tej hore, čo ide a musí sa tam držať iba akých dosiek starých 1000-ročných. To myslíš nejakú túru? Túru na Tribeč. Kamerka. Kde? Prvý raz vidím psa. Ježiš, ale obrovský. Ten asi žere tí mačky, ne? Tak a sám poďme trošku akože... Chod za mňa, Maďo, tuto vedľa bokom. Nie medzi mňa a psa. On vie, kade má ísť? Za mňa, nie pred psa. Čau, pes. Ježiš, to je aký zabíjač medveďov. Ten keby na mňa skočil, tak ma zožere ozaj lepšie ako nič. Iba by som mu tak vypadol spomedzi zuba, jak kosť. A Maďo, ty by si mu pustil volačo, čo by nechcel cítiť a hotovo. Len kosti by popadali. No, iba by ma vyplúť. Jen taký pre pána. Tajeto sme išli. A toto je smetisko. Ale za to nemôžu Turci, za to môžu idioti. A potom ešte aj Turci. Čo ďalší? Ja tu kamerujem raz tam onej gaťky popravujem, alebo čo to robila. Podvazky. A hen tam jaký člno červený. Čo to je? Ponorka? Vidíš to? Ono to asi nebude dobre vidieť. A na kameru, čože ty? Ja Prosím. vakuum, ja som videl vakuum. Ja už to Peťo. Kde? Teraz som tu videl vakuum. Tu na taká malá boxka vakuuma tam bola. Fíha. Na asi tak 4 sekundy. Mám pieskové nohy. No a to je všetko. Nie, ešte ideme ďalej. No nie, ale to je všetko z tohto mola. C-mol, D-mol a... Čo to je? Kde sme? Turky mol. Počkaj, Turky je Morak. Turkish mol. Takže, bye bye.